Prezidentské voľby 2024 idú do finále. Čaká nás ešte posledný duel v RTVS a v stredu o polnoci sa konečne začne moratórium. Zatiaľ sa vládna koalícia vydala do boja v plnej sile, neváha na to použiť porušovanie zákona či klamstva. A aj to by mohlo naznačovať, že tieto voľby budú naozaj veľmi tesné. To sa stane prezidentom Slovenskej republiky? Ivan Korčok alebo Peter Pellegrini? To sa dozvieme už v sobotu. Ešte predtým však vítajte v dobrom ráne v stredu. Moje meno je Zuzana Kovačiš-Hanzelová. A ako vždy je tu so mnou aj zástupca šéfredaktorky Denika Sme, Jakub Filo. Ahoj. Ahoj Zuzka, čau te všetci. Zuzana bola kvetinárka a e-shop je rástol pod rukami ako čerstvo pohnojené pelargónie. Bohužiaľ je rovnakou rýchlosťou rástli aj poplatky za vedenie účtu. To Zuzane veľmi nevoňalo. Až jedného dňa, práve keď objednávala rúže, jej vytrhla trň z pety ponuka od M-Bank. Podnikateľský účet navždy zadarmo. A tak môže Zuzana na miesto do poplatkov investovať do svojho vytúženého floristického kurzu. M-Bank. Pomáhame podnikateľom rásť. Napadol ma text pesničky od skupiny Para. Ja chcem byť prezidentom tohto štátu. A nie je to, že nechcem byť prezidentom? Nie, nie, nechcem ja byť, byť prezidentom tohto nie, nie. štátu. Ja sa vňam, stanem predsedom. To bolo, to bolo k Šusterovi, nie? Tá, táto skladba. Toto vám rávim. Adam nám to pusti do dohrávky a rozsudí nás. Ja chcem byť prezidentom tohto štátu. A chcem byť prezidentom, máš pravdu. Ja sa tu stanem predsedom. Inak e, skupina para tento týždeň krstí svoje v Bratislave. Na ktorý z tých konceptov ideš? E, vieš čo, idem vo štvrtok, lebo... Tak to sa vidíme. Lebo v piatok môj muž už hovoril, že musíme pred voľbami odpočívať, tak e, ideme vo štvrtok. No Dnes máme Jakub aj čerstvý, exkluzívny prieskum pred voľbami od agentúry NMS, ale ešte pred tým, kým sa dostaneme k prezidentským voľbám, e, začníme z ľahka. Akú si mal veľkú noc? Ja, ty mm -hmm. si bol v zahraničí, ale ja som bol, vieš, v mojom obľúbenom priestore, v dedinke Zázriva na Orave. Mm -hmm. Odkiaľ mám krásny výhľad na malý a veľký rozsutec, tak som si bol užiť trošku, ako sa to povie, signálový tieň a kľud a pokoj. Ja som bola teda v boloni a užila som si veľmi veľa sacharidov a bola som veľmi spokojná, vyšlo nám krásne počasie. Odporúčam inak Boloňu krásne mesto, stojí to za ten zážitok. Um, poďme aj na také um... vážne veci vážne veci, ale začnime, kým sa dostaneme k prezidentskej kampani takými akože jednotlivými epizódkami. Minister životného prostredia Tomáš Taraba kritizoval verejnoprávnu televíziu cez Veľkú noc. Podľa neho na titulke webu RTV na príbehu o najväčších sviatkoch predkladajú duchaplný príbeh o Zuzane Fialovej. Herečke potom vyjadrili podporu desiatky osobností aj prezidentka Zuzana Čaputova. Zuzana Čaputova prosím, pekne mi venovala druhý status počas svojej prezidentskej funkcie, čo sa myslím, že vo svete nestalo a venovala mi ho, že vraj sa ospravedlňujem Zuzane Fialovej. Pani Čaputová, vy sa tak pekne ospravedlňujete akurát za seba. Ja na Zuzanu Fialovú som nepovedal nič iné, len to, že si myslím, že RTVS by počas Veľkej noci mala väčší priestor venovať kresťanským sviatkom ako Zuzane Fialovej. RTVS zdôraznila, že si uvedomuje význam najväčších kresťanských sviatkov, ctí si ich a poukázala aj na mimoriadnu vysielaciu štruktúru. Oni naozaj vysielali veľmi veľa tých vecí práve o tejto tematike a náboženského charakteru služby Bože z Poltára, minisériu Volajte ma František, na veľkonočnú nedelu mali aj Urbiet, Orby a slavnost šu s pápežom Františkom ako každý rok, treba pripomenúť Tomášovi Tarabovi. Ja som si to otvorila, tú web stránku, a tam to bolo na 8. záložke v poradí toto, čo on písal. Absurdné. Je to úplne perfidné a myslím si, že toto slovo dneska padne viackrát, lebo <laughs> ako to, čo sa deje, to je strašné. Ale teda Tomáš Taraba, nezostal svojej povestníky nič dlžný a úplne hlúpým klamstvom a manipuláciou poštval svojich priazňujúcov na, na herečku, ktorá najvyššie v celej tej situácii mohla byť, že úplne nevinne. Takže proste je to nechutné a ma, ma prekvapuje, že niektorí ľudia dokážu tomuto tlieskať. No. Mňa inak veľmi baví, že teraz je RTVS podľa nich progresívna. To neviem, ako k tomu prišli, keďže progresívci neboli ani v tej vláde, ktorá zvolila Luboša Machaja. Nemali tam ani jedného poslanca, podľa mňa v tom čase, lebo vtedy ešte Tomáš Valašek bol v strane za ľudí, ak sa, ak, a možno plus minus, tak keď, tak možno jeden. Ale teda zrazu je to progresívne. To teda je, ešte keď ja som tam robila, tak sme chvíľku boli smerácka, chvíľku opozičná, furt niekoho, furt dačo, ako sa hovorí. Ale teda treba si nejaké normálne argumenty, ako keby ten, ten Tomáš Saraba pozeral tú televíziu, počul rozhlas. Určite Nájde aj validné argumenty, pretože dejú sa aj chyby, aj vo vysielaní RTVS, ale teda toto bolo až také anekdotálne, by som povedala. No a potom ma ešte tiež zaujala, zaujala SNS, zostávame v tejto strane. A teda poslanci SNS chcú vraj zvýšiť transparentnosť financovania mimovládnych neziskových organizácií. Doceliť to chcú tým, že mimovládky budú povinne zverejňovať informácie o daroch a darcoch a ak ich výška presiahne zákonom stanovenú hodnotu, tak musia vlastne povedať, že čo sú zahraniční agenti, či ako to bude. Organizácia platená zo zahraničia. Ale neviem už presne ako znie, teda tá, tá formulácia ale nebude to, že zahraničný agent, iba myslím, že organizácia platená zo zahraničia. Toto je inak trochu téma, ktorá zapadla počas tejto Veľkej noci, lebo v podstate ju čakáme, Respektive ten útok proti týmim vládkam, on je taký kontinuálny, ale tento hlavný my čakáme už od jesene a prišiel teraz. Prepísať americký zákon o zahraničných agentoch by sa dalo pretože pre nich, pre všetkých je to kolíska demokracie, tak nech si tú kolísku demokracie prevezmú aj v podobe takéhoto právneho predpisu. Ale môžu existovať aj varianty tohto právneho predpisu. Robíme na tom a máte pravdu, toto bude výsledkom našej odpovede na činnosť mimovládnych organizácií. Takže trochu je to žiaľ v tieni toho diania, či už predvolebného, ale zase naopak aj tých sviatkov. Je ale komické to, že SNS chce donútiť v podstate mimo vládky zverejňovať svojich darcov a celá táto ich aktivita je namierená voči niekomu, koho oni volajú, že politické mimovládky a sú to zväčšia tie mimovládky, ktoré ako keby sa vyjadrujú k nejakým verejným veciam, ale práve všetky tie majú častokrát úplne transparentné účtovníctvo zverejnené ne na svojich weboch a mnohé z nich nemajú nič zo zahraničia, naopak tie, ktoré nejaké príspevky zo zahraničia majú, tak ich majú veľmi transparentne nepreukázané. Takže to zase len taká, by som povedal, že potrava pre voličov SNS. No. Hm. Inak neviem, či si všimol, ale aj Lukáš Machala z ministerstva kultúry za SNS, aj Adam Lučanský, ktorý je tiež poslanec za SNS a predkladá aj tento zákon, začali volať Ivana Korčoka Tchorčok. To, taká to š... som si nevšimol. Mm, to už je taká škôlka, nie? Tak to, to je, ako si, si v tej predchádzajúcej časti sme sa smiali na tom, ako, ako Trump si robí srandu z Bidena, ale to len zodpovedá proste o ich malosti a ono je smutné, že aj mnohí iní, iní politici a v tomto prípade si spomíname na Igora Matoviča, pracujú s takýmito metodami, ale teda tá úroveň tej politiky strašidelne nezdevalvovala mňa len stále prekvapuje, že, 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 ľuďom to príde proste normálne alebo v poriadku, lebo a to je tá, tá otázka, že ako nejaké veci sú ešte v rámci, nazvime to, že, že, humoru, ale keď to naozaj ako celá tá komunikácia a verejná diskusia vyzerá takto, tak ako neviem, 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 čo viac k tomu treba povedať. Poďme teda na našu hlavnú tému a to sú samozrejme prezidentské voľby 2024. Ale základným prvkom celého môjho politického života je spolupráca. Spolupráca prezidenta s vládou na všetkom pozitívnom, spolupráca troch najvyšších ústavných činiteľov v Slovenska, spolupráca prezidenta na tvorbe dlhodobej vízie Slovenskej republiky a zmierovaní spoločnosti. Tri spojené svetoplukové prúty, nietraja zhavraneli bratia, ktorí sa medzi sebou zúrivo Kubo, zasa neviem, kde presne začať tento týždeň. A, to iba útorok. Nahrávame v útorok o 5. Nahrávame útorok o 5, ale začneme teda najprv našim prieskumom agentúry NMS pre denník SME, podľa ktorej bude druhé kolo prezidentských volieb mimoriadne tesné. Ivan Korčok 51,7%, Peter Pellegrini 48,3%. Z podrobných dát vyplýva niekoľko zaujímavých vecí. Pelegrini mu sa podarilo mobilizovať časť harabinových voličov, Voliči Foroa idú pol na pol, Korčkovi aj Korčok má presvedčenejších voličov, aj vyššie jadro voličov, čiže asi 37%, kým Pelegrini má 33% jadro. A Korčok má 92% presvedčených, ktorí ho najisto pôjdu voliť, Pelegrini oproti nemu 86%. Tesnotka, nie? Lebo síce teda 51,7, ale je tam nejaká odchylka, štatistická chyba, čiže bude to veľmi tesné. Však... No, Potvrdzujú sa tie slova, o ktorých sme sa rozprávali hneď po prvom kole, že to druhé kolo bude mimoriadne tesné. Naozaj ten výsledok toho prieskumu ukazuje, že aj ten prekryv štatistickej chyby je, je mimoriadne, mimoriadne tesný a teda naozaj môže rozhodovať v týchto voľbách stovky tisíce hlasov. Asi si netrúfam povedať, že ten konečný výsledok bude úplne takto tesný, ale ale dnes je ešte stále všetko otvorené. Uvidíme, aké budú najbližšie 3 dní. No. no. NMS vlastne ako jediná z agentúr favorizovala Korčoka aj v prvom kole, hoci tiež to bolo takto tesné, nakoniec vyhral vlastne až o 5%, čiže aj jeden, aj druhý to môžu ešte nejako zvrátiť aj za tieto posledné dni. Aj sa snažia, aspoň Peter Pellegrini teda bombuje. Bombuje. Doslova. Nikdy nás nedovolím vtiahnuť do otvoreného vojenského konfliktu. A nepripustím, aby sa Slovensko správalo podľa potrieb a plánov zbrojárov a politikov, ktorí ich zastupujú. Prosím, situácia je vážna, preto určite príďte voliť. No tak môžeme ale zároveň povedať, že hoci bombuje asi úplne dnes v útorok nemal svoj deň. Najprv sme priniesli správu v denníku sme, že poslanec Náhlik za hlas, ktorý teda vlastní to lietadlo, ktorým sa Peter Pellegrini viezol do Kráľovského chonca, má vo vraku v Bratislave vilu, ktorú nepriznal vo svojom majetkovom priznaní. A zverejnili sme aj to, že jej predaj mal sprostredkovať náhlikový Michal Gučík. A susedia hovoria, že v dome sa zdržuje často aj Peter Pellegrini. Už asi ten led lietadlom si rozmyslel aj dvakrát Peter Pellegrini, nie? že mu to prineslo viac škody ako užitku. Asi hej, a navyše, a to treba povedať dnes veľmi jasne, úplne ukazuje sa, aký strašne veľký je ten Peter Pellegrini klamár, lebo klamal o tom lietadle a klamal dnes a to si prejdeme asi si ďalej vo viacerých veciach. A tu musím ale trošku vyniesť z našej kuchyne. My sme túto informáciu preverovali oveľa dlhšie, než bol let Petra Pellegriniho s náhlikovým lietadlom. Samozrejme nebolo to, alebo nie je to také jednoduché a a dnes sme to boli nejakým spôsobom schopní napísať aspoň v takej, v takej, základnej verzii. Takže Peter Náhly, ktorý je dlhoročný iným poslacom, vtedy zásmer teraz záhlas, je naozaj do veľkej míry šedou eminenciou, má pomerne rozsiahle majetky a čo je veľmi mi divné, že robia také školácké chyby, že ich nepriznávajú v majetkových priznaniach. <laughs> To, tomu vlastne úplne, úplne nerozumiem. A on je pritom celkom mladý, nie? Ten Peter Nahlík, nie je to nejaký 60 -tník. Áno, ale on zdedil veľké majetky po svojom otcovi, ktorý spolupodnikal s oligarchom Pórom, ktorý sa v podstate aj v spise Gorila spomínal ako mecenáš smeru. Takže vlastne odtiaľ pochádza časť, alebo teda veľká časť jeho majetkov, hoci dnes nepôsobí už tak veľa firma. A, a, ty si to spomínal, ešte sme dnes odfotili Petra Pelegriniho, ako je na bratislavskej miletičke, hoci tvrdil, že na diskusiu do Radia Express na duel s Ivanom Kort čo prísť prizne lebo že je v regiónoch s voličmi. Druhý kandidát, Peter Pellegrini, tak ako e, majú možnosť vidieť aj naše diváčky a diváci, tak ako to vidíte aj vy, pán Korčok, e, vo forme tohto prázdneho kresla odmietol prísť do našej debaty. Ešte raz hovorím, že ma to mrzí, pravidlá sú však také. Inak ja sa ti priznám, že mne by vôbec nevadilo, keby neprišiel na ten duel. Hej, ako je to, že ja som ako novinárka radšej, keď chodia debatovať, ale mám pochopenie, že v kampani proste neprídeš na nejaký duel, vyberieš si nejaké hlavné. Hej. Ale že na čo hovoríš nepravdu? <laughs> to, veď, ale toto je presne to, čo ja nerozumiem, ale myslím, že, že, ja som sa, sa o tom trochu rozprával aj s, našou šéfredaktorkou Beatou Balogovou, ktorá vlastne mi len prizvukovala, že veď Peter Pellegrini vždy Vždy nejakým spôsobom ohýbal tú pravdu, ale dnes sa to proste ukázalo na takých veľmi jednoduchých príkladoch. Hej? Tak napíšeš na sociálnu sieť som v regiónoch, ale sedíš v Bratislave. Hej? To je prvá vec. Druhá vec je potom presne, presne minulý, minulý týždeň s tým lietadlom. Hej? Tak ako všetci si vieme na tri kliky dohľadať, koho to lietadlo je, lebo sú to otvorené registre a Pelegrini povie, že ja neviem, tak to už bolo také, také priam, to hraničilo s tým, s tým procházkovským nie. A inak tom, keby no a... povedal, že člen predsedníctva má lietadlo, je to proste dedič impéria svojho otca a naozaj som mal veľmi nabitý kalendár, tak podľa mňa je to vysvetliteľnejšie ako to, že povie, že nevieš, komu to patrí. Tak mne sa zdá, že je lepšie hovoriť pravdu, ako nehovoriť pravdu. Veď, to ale toto je na to, to, tom zvláštne, lebo tá lož, dobre, tak nedobehne ho vždy, hej, len je to proste strašne tupé, hej, že prečo máš potrebu takýmto spôsobom klamať, keď navyše naozaj ide o triviálne veci a povedzme si, si pravdu, že tým jeho voličom je úplne lauterfúk, že či ide, ide debatovať s Korčokom do debaty alebo letí lietadlom. Ale to, že ich vlastne klame, alebo klame aj ich, to si za chvíľku povieme ešte, dáš jeden príklad, veľmi sa, sa na neho teším, tak, tak to je vlastne, že úplne trápne. A to musia aj jeho voliči vlastne sa na ňa pozrieť a ja si hovoríš, že, že ty nás považuješ za úplných hlupákov, alebo proste ako prečo takto lúháš? No a tretí príklad, v zápäti denník zverejnil, že kampaňové video... Chcem prezidenta, ktorý nerozdeluje, ale spája. Prezidenta, ktorý dôstojne a sebavedomo reprezentuje Slovensko. Prezidenta, ktorý počúva, ale naozaj počúva aj tých najslabších. Pellegriniho nie sú jeho podporovatelia v Monterkách a pri Viničí, ale komparzovi herci, ktorí učinkovali v tomto videu za 280 eur a viacerí teda často učinkujú aj v seriáloch televízie Joj, aj televízie Markiza. On sa teda píše tým, že je prezidentom ľudí, obyčajných ľudí, nie influencerov a hercov a e, teraz takýto článok. Chcem prezidenta, ktorý Slovensku konečne prinesie pokoj. Prezidenta, ktorý pozná nás a my poznáme jeho. Mojou po predstavou je pokojné, hrdé. A sebavedomé Slovensko. No tak neviem, ja sa už iba, iba tak smejem, lebo ja vlastne neviem, ako to komentovať. Bolo inak si... výborné, že ty si dnes sedel v kancelárii, len také výbuchy smiechu odtiaľ <laughs> prichádzali. No, tak ja som mal dneska takýto zabavný deň. Myslím si, že najlepšie, najlepšie, to komentovala dcera našej kolegyne, ktorá nás dneska prišla pozrieť a v minulosti tiež bola v nejakej reklame, ktorá povedala, že... Nie, ja, ona hrala v seriáli. Ja, ona hrala v seriáli, hej. tak to bolo. a povedala, že Veď ja som za to dostala viac, tak to o tom všetko vypovedá. A myslím si, že prepačte, ale ja vám normálne iba poviem, že ako správte si názor na to sami. Hej. Pelegrini sa hrdí, hrdí o tom, tým, že ako ho podporujú ľudia a potom do svojho kampaňového videa si najmä kompárs, no. On vlastne aj na tom, na, na Bielú sobotu, keď boli na takej tej minitúre z tej Javoriny, či na Javorinu išli, on vlastne má tú kampaň postavenú na všetkých ľudí z hlasu, že vlastne je tam strašne veľa tých podporovateľov, ktorí sú stranníkmi alebo členmi z hlasu, aj starostovia a tak, kdežto ten Ivan Korčok to hrá Tiež neviem, nakoľko autentické sú jeho videá o tom, ako preparkováva starej e, pani auto. Neviem, či to bolo naozaj hej. Možno áno, možno nie. Tiež treba byť k tomu asi skeptický, ale že má vlastne na tých videách naozaj ľudí, ktorí ako prídu na, ten, na to zhromaždenie a, a úprimne chcú byť vo videu, hej. Čiže ten sa to zase snaží hrať naozaj na taký ten generický vytlak. E, tak v tomto je ten kontrast zaujímavý. No a dnes mal teda Peter Pellegrini aj vystúpenie, teda dnes v útorok, aby sme boli presnejší, mal vystúpenie v Novom meste nad váhom. On aj Matušute Ešto, ktorý je generálnym manažerom HLASu, sa tam stretli s podporovateľmi strany v kultúrnom dome. Vypichnem niekoľko bodov kubo. Oba sme to pozerali. Pelegrini hovoril, že... Že sme tu akýsi my, ľudia práce a bežného života, a oni, názorová elita a majiteľia pravdy. Počúvame, že demokraticky zvolená vláda musí mať akúsi protiváhu, aby aj oni, teda tá časť politikov, ktorí neúspeli v parlamentných voľbách, mali niekde svoje vlastné mocenské centrum. Nie je kandidát Bratislavský kaviarnia a elít, ktorej si dávajú kroasantiky a kapučino v kaviarni. Si názorová elita dopravia, dopriava vo svojich kaviarniach svoje kroasantiky a kapučína, hoci svojimi spoluobčanmi niekedy otvorene pohrda. Nikdy, dámy a páni, nikdy takýto pohľad na ľudí práce, na skutočných slovenských hrdinov nebudem akceptovať. Nikdy. Hovoril o ťažkých osudoch Slovákov, o tom, že predtým cítil v spoločnosti skepsu, ale teraz cíti v regiónoch nádej, pretože ľudia za 5 mesiacov cítia opatrenia tejto vlády. 13. dôchodky, zastavenie strachu z migrácie. To ma inak zaujalo, lebo nezastavili migráciu, len strach z migrácie. Zastavenie strachu z nelegálnej migrácie, skutočný rozvoj slovenských regiónov, to všetko sú kroky, ktoré postupne začnú prinášať ovocie v podobe lepšieho a dôstojnejšieho života každého jedného človeka, každom slovenskom regióne. Zachránené pôrodnice, pýtal sa, že či chcú ľudia zvrátiť túto ich ponuku a potom hovoril, že Korčok chce z sa nové mocenské centrum všetkých skrachovancov, ktorí neúspeli vo voľbách. Krátko to ešte zhrnem, hovorilo miery, zastavenia, vzájomného zabíjania. To sa priznám, že by ma zaujímalo, koľko vzájomne Ukrajinci zabili civilistov. Hm. Prehodnotenie práva VETA, ako navrhuje podľa neho kandidát Korčok, čo teda nie je úplne pravda. Ohováranie Slovenska v zahraničí, že nebude poslušne prikývať na ľavo, na pravo tomu, kto, komu práve slúži. To sa mi zdá ako taká trošku úražka diplomatov a úradníkov a že médiá riešia právny štát a RTVS, ale ľudí to v skutočnosti netrápi, chcú mať dobrú prácu, plat a dôchodky, fungujúce a dostupné zdravotníctvo. S čím sa inak dá súhlasiť a dá sa na tom asi zhodnúť, len ono to bez toho právneho štátu a fungujúci médiá si úplne ide. A teda, že chce byť proslovenský prezident. Ako ono to nejde bez právneho štátu, ale hlavne ako nechápem, prečo to nešlo 12 rokov, keď bol Peter Pellegrini súčasťou vládnej koalície. To, to sa treba pýtať. A v sobotu bude pred každým z nás stáť nesmierne dôležitá otázka. Chceme v tomto pozitívnom trende pokračovať, alebo ho chceme zvrátiť? Presne z tejto ponuky si totiž bude každý jeden volič vyberať. K celému tomu, čo si, čo si teraz vlastne ako keby uviedla, to bola znôžka takej manipulácie, takých, takých, ako keby falošných spojení a miestami priamaš až klamstiev, že ako za to by sa nehambil ani Goebbels. Hej. Treba povedať, že že... A inak toto tam povedal ešte to nás. No, ako, ako, treba povedať, hej, že uh, celé to začalo tým, že do redakcii prišla pozvánka na tlačovú konferenciu a uh, budúcnosť strany hlas po voľbách. Hej. Nič z toho tam inak nepadlo. Nič, z toho, nič to, z toho tam, tam nepadlo. Teda okrem toho, že Pellegrini povedal, že verí svojim spolustranníkom, že, že ako strana prežije ale bol to vlastne napísaný prejav, ktorý Peter Pellegrini nonstop čítal z dvoch čítačiek. Hej. Ja som si ho normálne ten prejav nechal prepísať, ak by sme šli, že vetu povete, na čo tu nemáme čas, ako opäť to je, že, že vnútorná nelogickosť, kde spája veci, ktoré vlastne ako hovorí, že toto bude robiť Korčok, ale on už niektoré veci z nich sám, sám robí. Hovorí, že to bude robiť Korčok ako prezident, ale že on to tak robiť nebude, alebo on ako prezident na to nebude mať právo. No proste úplne, úplne, úplne nezmyselné. A ako celkové význanie toho bolo, že kandidát, ktorý sa hrdí pokojom, hej, alebo mal teda ten pokoj v tom svojom slogane, v podstate Spravilo, že koncentrovaný náklad, strašenia a, a negatívne emócie. No, tak, taký som mal z toho pocit. Spraviť si z paláca vlastné mocenské centrum, v ktorom sa uplatnia všetci politickí skrachovanci, ktorých ľudia v parlamentných voľbách odmietli a ktorí sa dnes objímajú s môjim protikandidátom. A z tohto nového mocenského centra chcú hádzať vláde pole na podnohy ja by som inak tomu chcela ešte povedať, lebo on tam hovoril o tých skrachovancoch, ktorí neúspeli vo voľbách a viackrát tam akože hovorili, že veď v tom volebnom štábe Ivana Korčoka bol, bol Zurinda, Odor, Matovič a Heger a že zhumplovali Slovensko. A ja teda som asi úplne posledná, ktorá by nevidela chyby Mikuláša Zurindu, ktoré určite nepochybne ich urobil veľa a kauza gorila vôbec nie maličkosť. Ale rada by som pripomenula, že po humplovaní Vladimírom Mečiarom Mikuláš Zurinda spolu so svojou vládou, kde bol dvojnásobným úspešným premiérom, dostal túto krajinu aj do NATO, aj do Európskej únie, spravil nevyhnutné ekonomické reformy, s ktorými iste môžeme v niektorých bodoch aj nesúhlasiť, či si napravo, nálavo, viac sociálne, nesociálne, ale v každom prípade ďalšie vlády smeru mali toľko peňazí na rozdávanie práve vďaka Mikulášovi Zurindovi, takže to humplovanie krajiny, to by som si naozaj nechala pre seba aj Matušu, ešte kto tam hovoril, toto sa ti priznám, že ja som úplne za kampaň, v pohode rozumiem, že tam je všeličo možné, ale úplne devalovať čokoľvek, čo máme za sebou a vlastne zhodiť úplne všetko, že sa mi to zdá dosť nebezpečné, sa ti priznám. No ale v tomto bol celý ten prejav úplne strašidelný, presne, že, že to máš pravdu. A Paradoxne bolo, že veľmi dobre to mal pripravené ten Peter Pellegrini s tou, s tou tapetou za ním s tým ako keby štátnickým Hej, mm -hmm. Ale opäť ako všimla si si tu jeho tvár Hej. ako on, na, na, navyše tie, tie, tie dve čítačky mal po bokoch, oni sa to síce tvárili, že to je vlastne prejav pred publikom, ktoré tam bolo v tej kultúrnej sále zhromaždené, ale veď samozrejme streamovali to a chcú to, chcú to prezentovať von, lebo veď to je ten hlavný, hlavný iný zásah. Tá emócia, z ktorú on ešte na úvod mal taký ten svoj typický úškrn, taký ten šarm, ale presne potom, čím ďalej tým, čím viac čítal ten negatívny text, tak sa vlastne mu to odzrkadlovalo v tvári. Ako to je normálne, normálne, ako prekvapujúce, že on je, nie že on, tak on asi s tým je ochotný pracovať, ale že, že proste sú ochotní pracovať s takýmto klamstvom a negativitou. Hm. Hm. Ja by som už chcela asi takú kampaň, že by sme hodnotili naozaj nejaké hodnotové, seriózne debaty odborného typu. Lebo sa ti priznám, že, že nebaví ma, že každý týždeň musíme dokola ako debankovať nejaké klamstvá a vlastne stále hovoriť, že sme zasa klesli hlbšie a hlbšie. Že vlastne stále musíme vyvracať nejaké nepravdy a, a korigovať nejaké vyhlásenie, že tak by som chcela vidieť nejakú... Ako... Takú od... nudu. Nudu, nudu, takú českú nudu by som povedal. <laughs> Ačkaj, teraz Česku, no to pred prezidentskými voľbami. To som... úplne nie, ale oni mávajú, aj, aj, aj Vašek Moravec máva také debaty, že naozaj tam debatujú o nejakých proste paragrafov v zákone mm -hmm. a toto mi trošku už chýba, lebo, lebo, už ma toto trošku nebaví. A zároveň s tým, že v neustále musíme vyvracať nepravdy, tak už rozvraciame v tomto štáte asi aj akékoľvek pravidla, ktoré mimochodom presadila SNS, ktorá je v koalícii práve pri týchto prezidentských voľbách. Minister Šutaj platí za kampaň. Zrejme ide o porušenie zákona Jedna z platených reklam sa ukázala používateľom na Facebooku, uvádza sa, že ju platí práve Matúšu Tajštok a má to byť v prospech Petra Pelegrínyho. Ono totižto podľa toho nového zákona nie je možné, aby tretie strany platili kampaň a Matúšu Tajštok je považovaný za tretiu stranu, takže ministerstvo vnútra, ktoré má pod sebou pravidla dodržiavania kampane, samé pod hlavičkou svojho ministra zrejme nedodržiava zákon. Tu vidíme úplný rozklad základných proste štruktúr, ktoré nás spájajú. A ty si to už spomenula, že, že my každý týždeň vyvraciame nejaké vla klamstvo a to je epizódka so šutrem a štokom a platením za kampanie je síce úplne hmatateľné, ale trochu na okraj. Ale problém stále je v tom, že oni sa postavia pred kamery Hej. Či je to Pelegrinio štátnický prejav, po ktorom inak následovalo vystúpenie Šutaja a Štoka, či je to bezpečnostná na, na rada, či je to tlačovka úradu vlády, či je to v podstate čokoľvek, čo sú to Pelegrinio statusy, či je to jeho let lietadlom a klamu. Hej. A tým ľuďom proste klamu do očí úplne bez zábran a proste bez, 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 akýchkoľvek okolkov toho, aby sa to, to vôbec dalo dal skontrolovať. A to len ukazuje to, akým ten Pellegrini bude prezident, ak, ak, vyhrá, hej, že vlastne neštíti sa ničoho, vybral si svoju stranu, vybral si svoje metódy a to je niečo, čo už zo seba nebude vedieť zmyť. Keď raz začneš používať tieto metódy, tak nebudeš zo seba vedieť zmyť, že si proste prach sprostý klamárno, žiaľ boh. Pozerám, že čo teraz postuje Ivan Korčok, tak dneska bol teda sám v debate na Radio Express, toho si niečo teda postrihal, vidím, že ho podporila Martina Moravcová. On zatiaľ pokračuje v tej mobilizačnej kampani, bol cez veľkú noc na túre na Mohyle, v stredu večer by malo byť ešte zhromaždenie v Bratislave, jedno z teda z posledných, nie úplne posledné, aby som bola teda presná. E, my sa rozprávame v útorok o 5. Bo, takže ešte pred veľkým duelom na Markize, a v stredu večer uh, ich ešte čaká posledný duel na RTV a to už by malo byť finále kampane. E, tak tí, čo to teraz počúvajú, už majú tú debatu za sebou, asi ju aj videli. My bohužiaľ máme tu nevýhodu, že nemôžeme čakať až do desiatej večera, keď to skončí. Ako sa ti zdá, že zatiaľ to ide Ivanovi Korčokovi? Vyzerá, že sa v tom cíti tak nejako prirodzenejšie, keď vyhral to, prvé to, on, kolo. On, si to užíva, on sa v tom cíti dobre. <laughs> Ako keby nabral sebavedomie, nie? Áno, áno, To je, to je proste úplne, úplne Cítiť a keď sme sa rozprávali minulý alebo pred minulý týždeň, tak sme vraveli, že on v tom prvom kole mohol byť oveľa uvoľnenejší, lebo tým, že nebol favorit, tak nebol pod takým tlakom a teraz paradoxne sa st stal favorit a zrazu z neho opadla taká ťarcha, že, že musí, musí a naozaj a vyzerá štátnicky, nie? že tak ako stretal sa s tými ľuďmi, podľa mňa ten krok s tou bol e, veľmi silný. Hoci teda čakal som, že tam bude viac ľudí, že potom na tých videách to na mňa až tak nezapôsobilo, ale celkový ten moment aj s tým jeho prejavom, ktorý tam preniesol, bol silný. Ja, ja som prišiel sem na Bradlo vás pozvať všetkých tých, ktorí milujeme svoju krajinu, aby sme tieto naše symboly uctievali, ale aby sme ich začali naplňať tým pravým obsahom. A ten pravý obsah Vlastenectva je, že Slovensko je naše. A mám pocit, že to je presne ten typ kampane, ktorý je ľuďom oveľa sympatickejší. Na, na tým ja vlastne stále rozmýšľam, že ako v porovnaní s tou nístov výrazne útočnou kampaňou, ktorú ide Peter Pellegrini. Veď ľudia sú vlastne toho otrávení. Hmm, je to Nemyslíš? také pozitívnejšie hmm. asi. A, a, zároveň vieš, čo je sranda, že pôvodne vlastne všetci hovorili, že ten Pellegrini je taký ľudský, že sa vie usmievať na ľudí a že ten korčok sa nevie ani usmiať. To mi strašne veľa ľudí hovorilo. Pozri sa na ňu, on sa nevie ani usmiať. A teraz sa to tak zázračne otočilo, že vyzerá, že ten Ivan Korčok je ako keby viac ľudovejší, keď to tak nazvem, ako ten Peter Pellegrini, ktorého hmm. tak pasovali všetci predtým. Že sa im veľmi otočili tie role v tom to je to zaujímavé. Ja teda s Ivanom Korčokom aj s Petrom Pelegrinim s oboma spolupracujem dlhé roky ako novinárka a musím povedať, že toto by som si typla, lebo takto ich poznám obidvoch a viem, že Peter Pellegrini má veľmi rád také tie ceremoniály a také tie štátnické, že Pet predseda parlamentu niekam príde a presne tam ho čakajú s tým chlebom a tak. A Ivana Korčoka proste poznám viac menej takto z rôznych aj akcií ministerstva zahraničných vecí, tak by som to aj tak typla. A zaujímavé je, že ho podporilo aj viacero osobností z katolíckej cirkvi. Tomáš Halík, to je asi najvýraznejšie. František Mikloško, to sa dalo asi Čakať, ale videla som aj také videá takých dvoch mladých hip kniazov katolických. To, to ma tiež prekvapilo, prekvapilo, Marek a Adam, to som ani nevedela, že takýchto sympatických mladých kniazov na Slovensku máme. Tak vyzerá, že tí konzervatívci vôbec už o tom nepochybujú. Nie? A ešte teda Robert Bezák, aby som nezabudla. Chcem voliť pána Jemana Korčoka, lebo mne za to vychádza, že to je človek, ktorý to, čo hovorí, to aj robí. Niektorí majú také, také príslovie, že aj man, aj ward. No áno, ale je to iba časť uh, toho konzervatívneho spektra. Ale je to vidieť, že tá spoločnosť sa posúva a mení a že naozaj ako väčšia časť, uh, respektíve nie že väčšia, ale tá ako keby pozitívnejšia časť. A teraz nechcem do toho vnašať nejakú polarizáciu, ale respektíve tá pozitívnejšia emócia sa združuje za Ivanom Korčokom a respektíve aj tí ľudia, ktorí svoj názor prezentujú oveľa pokojnejším, pozitívnejším spôsobom. A paradoxne, tí ľudia, ktorí ho prezentujú hnevlivo, bojovne, výbušne a teda bojovne negatívne sa, sa zhromažďujú za Petrom Pelegrinim a to tam je úplne jasne vidieť, toto, toto, rozdelenie. A takže... trochu by som ti ale oponovala, lebo videla <coughs> som teda podporné videá Petra Pelegrinieho, Dominiky Cibulkovej aj Atila Vega a obidvaja boli podľa mňa pozitívni a neagresívni. Dominika... Veď ve, ve, aj tí herci boli neagresívni a pozitívni a zaplatení. Takže chápem, chápem. Nie, myslím to teraz vážne, že tá Dominika Cibulka vlastne ešte aj hovorila, že koho, budete voliť, tak proste nehadajme sa, však sympatické. A môj kandidát je Peter Pellegrini, Pretože je mi ľudský veľmi sympatický. A myslím si, že bude dobre reprezentovať našu krajinu. Je zaujímavé, že jej mama bola poslankyňa za SDKU, tak je to taký skok ako keby asi rodinný, ale je to úplne v poriadku, keď človek slušne povie, koho ide voliť a ja si myslím, že trošku sa musíme ukludniť, je úplne v poriadku, keď má niekto iný politický názor a vie ho slušne sformulovať. Kubo, máme opäť našu obľúbenú rubriku a to sú otázky od našich poslucháčov. Viktoria sa pýta toto. Ak má volič vo volebnej miestnosti na sebe odznak alebo mikinu s menom kandidáta alebo nejakú inú súčasť, povedzme, že merču toho kandidáta, nejde o porušenie volebného moratória? Nejde? Nie. No rozveď to. Ja mám, ja mám, z histórie pocit, že, že s tým býval problém, ale teda... Nie, to si myslím, že bola nejaká bojazlivosť konkrétnych ľudí vo volebných miestnostiach, lebo to volebné moratorium sa vzťahuje na propagáciu akože v médiách, a na sociálnych sieťach, že veď aj predsa to volebné moratorium sa poruší politikmi iba keď sponzorujú svoje príspevky. Keď ty postneš na Facebook, môže to byť nevkusné, že to robíš počas moratória a ako nekultúrne, ale nie je to porušenie moratória ako na to nesponzoruješ. Čiže z tohto vyvodzujem, že kľudne môžeš ísť aj v mikine Ivana Korčoka, aj v mikine Petra Pellegriniho aj v úplne akejkoľvek inej mikine, aj v okuliaroch, aj v čomkoľvek, aj s jamkami v lícach a nie je to žiadne porušenie volebného moratória. To by si sa musel odfotiť a dať sa na titulnú stránku denníka sme. A prečo by, to niekto robil? No veď nerobil, ja len hovorím, že musel by si sa niekde zverejniť do nejakého média proste. Ale naozaj ja uh, prisahám, že som si dneska prečítal celý scenár tejto relácie a napriek tomu som nevedel odpovedať na túto otázku. Takže ďakujem, Zuzka, že si ma zachránil. Ja zase že si si prečítal ten No, Veronika... Po, po, postupujeme postupujeme <laughs> vo vývoji tejto relácie. Uh, Veronika uh, sa nás pýta písomne bez audia, uh, chystá sa prizvoliť z ďalekého zahraničia, z Norska, na Otočku a teraz píše, je nás viacej, čo zvažujeme do poslednej chvíle, či prísť, či to má zmysel a teda, či ten jeden náš hlas niečo zmení, som možno jedna zo šiestich, čo nakoniec aj pôjde. Išlo by nás viac, ale nebol taký impuls, ktorý by nás k tomu vyzýval. Aj preto ďakujem Jakubovi, že pár slovami pozbudil každého, kto to tak vidí a cíti a môže, nech príde odovzdať hlas, že to bude Tesné. Ja to vnímam tak, že každý hlas zaváži v tom druhom kole a keď hlasy zo zahraničia nezachvítime a nie je to podstatné. Ďakujem za vašu prácu, rada vás počúvam, ďakujeme Veronika. No aj pod podľa toho nášho prieskumu NMS to bude veľmi tesné, čiže naozaj môže rozhodnúť aj niekoľko tisíc hlasov, tak v tomto prípade absolútne platí, že keď chcete ovplyvniť voľby, určite prídite. Ale ja som teda, ďakujem Veronika ja za, za, za vaše slova, ale ja som teda zachytil zo zahraničia veľa hlasov alebo ľudí, ktorí sa chystajú prizvoliť. A samozrejme je to veľmi, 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 také ako keby nekonkrétne, že, že kľudne môžem byť v nejakej bubline, ale teda cítiť, že ľuďom to nie je lahostajné a opäť platí. No ak ešte máte, máte možnosť, aj prezidentské voľby sú len raz za 5 rokov a má zmysel prísť a vyjadriť svoj názor. O tom tá demokracia je. Ja sa priznám, že mám veľa expatov, kamarátov a všetci. Nikoho nepoznám, kto by neprišiel. dokonca z Ameriky prídu nejakí ľudia. Kamoška má tri malé deti a pricestovala z Belgická už teraz. A mnohí sa chystajú z Prahy z Londýna mám veľa kamošov, ktorí prídu, čiže je to anekdota, evidence, samozrejme, ale v mojom okolí je veľmi veľa Slovákov zo zahraničia, ktorí, ktorí prídu domov a samozrejme si to môžu dovoliť, tak ďaká tomu, lebo to tiež nie je lacné mm. otočiť to na voľby. Uh, úplne študenti asi na to každých 100 eur na voľby nemajú, ale samozrejme platí to, čo sme povedali. No a ešte tu máme jedno... Ja ešte poviem, že môj švagor beží v sobotu ráno maratón v Prahe a potom skáče do auta a ešte si to očoferuje iba do Bratislavy. A aby tu mohlo voliť. No. Valeria nám ešte poslala jednu hlasovku. Chcel som sa opýtať, prečo nie je možné voliť v prezidentských voľbách poštou zo zahraničia, tak ako je to umožnené pri parlamentných voľbách, že či je tam nejaký legitimný dôvod, alebo je to svojím spôsobom len taká, dajme tomu, obštrukcia, pretože aj ľuďom žijúcim v zahraničí samozrejme mnohým záleží na Slovensku a keby bola možnosť voliť poštou, tak si myslím, že by sa to celé zjednodušilo. Ďakujem. V zásade hlavný dôvod, prečo sa nedá v prezidentských voľbách voliť zo zahraničia, je ten argument, že sú dvojkolové, takže by bol istý technický problém, ako by sa to nestíhalo alebo nedalo vyriešiť. Samozrejme, aj tento problém už v minulosti navrhli, či už ako keby rôzni poslanci alebo rôzne iniciatívy riešiť a dalo by sa to, to vlastne vybaviť tým spôsobom, že človek by poslal pred prvým kolom v podstate hlas pre prvé aj druhé kolo hoci by sa mu mohlo stať, že v druhom kole by volil niekoho, kto do neho nepostupí, ale ano. bolo by to vlastne jeho riziko a tým by, tým by v podstate mohol uplatniť tú, tú voľbu. Teoreticky Takže... by sa to dalo vyriešiť tak, ako to majú v Česku. Oni nemajú voľby poštov v parlamentných voľbách, ale chodíš voliť na ambasádu priamo do urny a tam sa to normálne ráta. Tak to by bol taký kompromis. Hoci v Spojených štátoch amerických je to dosť komplikované, pretože ambasáda je len vo Washingtone a mnohí Česi, keď volia, takto sa sťažujú, že vlastne z Floridy musia cestovať do Washingtonu čo je stále menej ako z Floridy cestovať do Českej republiky, ale, ale jasne, dá sa aj takýto kompromis urobiť, takže nie je skôr vola politikov, ako keby nebolo riešenie, nie? Áno, nie je politická vola, dokonca ten, ten návrh bol predložený už aj v parlamente a teraz už si presne nepamätám ten, ten čas, ale presne ako keby vyriešenie, že, že človek by pred prvým, kolom, pred prvým kolom dostal možnosť vlastne odovzdať hlasy pre prvé aj druhé kolo a, a pri najhoršom by, by prepadli. No. Hej, dobre, poďme to nejako uzavrieť. Jakub, ako vždy, poďme to uzavrieť nejako pozitívne. Čo máš? Tak ako som už hovoril na ovod, bol, som, bol som, v prírode, čo je vždy veľmi mi pozitívne, tak to je taká, taká osobná súka. Druhá osobná súka je, že, že môj brat dneska, chvala Bohu, absolvoval taký úspešný zákrok, tak to sa teším. Pozdravujeme hej. ho. Napriek tomu, že to teda v slovenskom zdravotníctve, ale, ale vidíte, že, že aj tie veci fungujú, hoci nie ideálne. No a tak spoločensky som rád, že sa dokázala ozvať občianská verejnosť voči tomu útoku Tomáša Tarabu na, na, na herečku Zuzku Fialovú, lebo ako je dôležité nemočať a zvlášť v, v týchto situáciách. Chápem, že, že tú iniciatívu sme tu drive. Je prezidentka Zuzana Čaputová, ale je dôležité nemočať. A to teda, ako minulý týždeň sme mali aj, aj protest pred proti, Bibianou. Pred Bibianou a, a podobne. Takže, takže som rád, že tá občianská spoločnosť je tu, je aktívna, nevzdáva sa a to je veľmi dôležité. Ja mám dobrú správu, že Recep Tayyip Erdoğan v Turecku utrpel jednu z najťažších preher. Po komunálnych voľbách sa hovorí aj o zlomovom bode. Opozícia teda ovládla všetky veľké turecké mesta. Výsledok je pre Erdoána jednou z najťažších volebných poražok odstupu do celoštátnej politiky pred 20 rokmi. On bol kedysi teda primátor Istanbulu, takže pre ňa je to špeciálne také ako osobné, že v tom Istanbule, ja neviem, či až 85% hlasov nezískala opozičná strana. A to, hoci pozorovatelia vlastne pred voľbami hovorili, že je to neférové celá tá kampaň, lebo teda nemali prístup ani k takému financovaniu ako Erdoánova strana, ani teda do štátom ovládaných médií. Dneska som sa o tom bavila s našou zahraničnou redakciou. My takže tam v našom kútiku debatujeme o tom. A teda typ nášho kolegu Dana je, že, že, ak by teda to smerovalo aj k nejakej prehre v prezidentských voľbách, takže Recep Tayyip Erdoğan pôjde do diktátora. Ale to zatiaľ nevieme povedať. Je pravda, že už tam mali puč a naozaj tisíce ľudí posadil do väzenia aj novinárov, aj nenovinárov, aj Barskoho. Takže nie je to úplne slobodná krajina, ale teda zaujímavé že napriek takým výhodám vo voľbách vlastne takto ťažko utrpíš poražku. Tak očividne je nejaký zlomový moment, kedy tá verejnosť napriek všetkému vie vyjadriť svoj, svoj názor len áno, no. Erdogan sa už porátal s opozíciou v armáde, ktorá vždy bola garantom demokracie. To je inak veľmi zvláštny úkaz v tom, tom Turecku. A, no a uvidíme. A ešte jednu vec by som chcela povedať, tá ma nepotešila, tá ma skôr rozčertila, sa ti priznám. Tak ma rozčertila, že som dnes napísala rozsiahly e-mail redaktorke z Prahy, ktorá do Guardianu napísala článok o Slovensku, <laughs> ktorý bol postavený podľa mňa celý od začiatku nesprávne, že vlastne po voľbách pred 5 mesiacmi, keď vyhral voľby Robert Fico, je ako zásadný odliv elity zo Slovenska, ktorá všetka samozrejme ide do Prahy. Ešte to nazvali, že krem de la krem Slovenska. Tak ma to naštvalo, Kubo, že som jej napísala dneska e-mail, lebo mala tam niekoľko faktických chýb. Napríklad tam mala informáciu, že spoločnosť ESET sa presťahovala do Prahy. Iba jeden zo spolumajiteľov sa presťahoval do Prahy. Spoločnosť ESET zostala na Slovensku. Plánuje tu 200 miliónovú investíciu do kampusu v Bratislave, ktorý už mimochodom tam sa akože už dejú začali veci. Práce. Áno, už sa začali proste sanovacie <coughs> práce a 2027 už má stáť. E, tak e, toto ma veľmi rozčetilo. Niektorí respondenti hovoria, že to vytrhla z kontextu, že to tak ani nepovedali, že nechceli toľko nakladať na Slovensko a brain drain, alebo teda odliv mozgov do Českej republiky je posledných 20 rokov. Absolútne nejako to nesúvisí s poslednými voľbami. Isté to na nalade niektorým ľuďom nepridalo. V každom prípade je to dlhodobý problém a súvisí skôr podľa dát s tým, že máme nekvalitné vysoké školstvo, preto študenti často odchádzajú za kvalitnejším vzdelaním a potom v tej krajine aj zostanú a samozrejme nízka jazyková bariéra Českou republikou. Absolútne ma to rozčulilo. No, ale Nádých. Dobre. A, aby sme to zakončili trochu pozitívne. pozitívne. Slovensko bra bra stále je pekná krajina na život. Je tu mnoho šikovných ľudí a ja zase mám veľmi veľa kamarátov, ktorí majú Harvardy, Princetony, Yaley a vracajú sa na Slovensko. To som k tomu ešte chcela dodať. A prečítajte si pokojne ešte náš seriál, ktorý sme sice robili pred parlamentnými voľbami, ale nevzdali to s touto krajinou. 17 príbehov ľudí, ktorí sa vrátili na Slovensko a chcú tu robiť a tak. Áno, aj my tu chceme robiť a budeme tu robiť dobré ráno, sobota, aj tento týždeň, ale ako pred prvým kolom sa nebudeme počuť v sobotu, pretože to sa ešte bude voliť, ale v nedelu ráno my s Kubom prídeme dosť skoro do práce a zhodnotíme, ako to vlastne celé dopadlo. Budeme už vedieť, kto bude prezidentom Slovenskej republiky, inak písal nejaký follower strašne o že som povedal, že to bude bielý muž. Bude to biely muž, nechcela som ti povedať nič iné, iba že to nebude žena. To je celé, čo som tým chcela povedať. Ak sa to niekoho dotklo, tak sa ospravedlňujeme a v nedelu ráno sa teda počujeme, všetko zhodnotíme. Ako vždy, aj s Jakubom Filom, zastupcom ševredaktorky Denika sme. Ďakujem, že si tu opäť bol. A ľúči sa s vami aj Zuzana Kovačič-Hanzelová. Ďakujem Zuzka. Ahojte, do počutia a počujeme sa v nedelu.